Inak ty máš aj partnera, ktorý je umelec a keď sme sa rozprávali kedysi, vravila si, že on sa teší na tú Ivetu, tak povedz, možno aj z tej jeho strany by ma zaujímalo, keďže sme už raz robili aj tomuto článok a on bol taký veľký tvoj podporovateľ, že aké to bolo, keď už to vyšlo a si to pozrel? No on si to pozrel dokonca dvakrát so mnou celé, jeho rodičia to úplne milujú a sranda je, že nielen on akože je ten podporovateľ, ale že tá Iveta sa začala vysielať, neviem či to viete, aj v Čechách a myslím, že to bolo na ČT alebo tak proste, že na i vysielaní a máme veľmi dobré ohlasy z Českej republiky, čo ma za prvé prekvapilo, že rozumejú východniarskému jazyku a naozaj ma zastavili nejakí ľudia na ulici, že vy ste tá Iveta, to je boží, že akože som bola prekvapená, že to prijali v tých Čechách a no on videl aj teraz so mnou nejaké prvé dva diely Ivety, tak bol, on je veľmi prísny, tak mi hovorí, že no, ako je to cítiť, že si Iveta je späť, povedal. A robí si srandu, že vždy, keď je to obdobie Ivety, tak ja som aj Iveta doma. Tak on, že Iveta je späť, tak asi som to dobre zahrala.